Tak a je to tu. Vyhni sa daní z finančných transakcií, s ktorou vláda tento týždeň prišla. Týkať sa má každého podnikateľa, či už je to právnická alebo fyzická osoba, živnostník. Daň máme platiť 0,35% z každého bankového prevodu, maximálne 30 eur za transakciu. A 0,7% v prípade výberu hotovosti, či už z bankomatu alebo na pobočke. Žebidoba kešu. Taktiež chcú, aby od 1.4.2025 mal každý podnikateľ vrátane živnostníkov povinne podnikateľský účet. Ak máš dnes spojený osobný a podnikateľský účet v jednom, budeš si musieť založiť nový. Dobrá správa je, že existuje riešenie, ako pri výbere peňazí z podnikania daň z finančných transakcií neplatiť. Stačí mať osobný a podnikateľský účet v tej istej banke. Takže keď budeš potrebovať vybrať peniaze z podnikania, najskôr ich pošleš na osobný účet a potom vyberieš. Takisto majú byť oslobodené platby platobnou kartou. Neskôr sem pridám, čo všetko sa dá platiť týmto spôsobom. Sleduj ma pre viac tipov o podnikaní.